Práve som pricestovala do Ríma. Chcela by som s vami hovoriť o niečom, na čom mi veľmi záleží. Con te, così lontano e diverso. Potrebujem s tebou hovoriť. Výborne. Nechám ma zle. My sme rovnakí. Život nás oboch naučil, že city sú len na škodu. My dvaja sme už s citou vyrástli, nie? Sme priatelia. Bože, ja som ale somár. Insieme. Unite, Europe. E per te, donna senza frontiere. Keď som ťa uvidel, pochopil som, že mi chýbaš. Šiel som za úspechom. Myslel som len na prácu, bál som sa, že trvalý vzťah by ma obmedzoval, chápeš? Ja viem, že zmiznúť zo dňa na deň po 4 rokoch spoločného vzťahu. Zachoval som sa ako chrapúň. Áno. Presne tak. Ale je to tak lepšie. Pripíme si. Ja viem, že si najlepší. Ale vieš, aký je život? Chceš iného? No, áno. Zaujíma ma čisto obchodne. A ty z tohto hľadiska nebudíš prílišnú dôveru. Súhlasím, máš pravdu. Každopádne, keby mi tvoj brat povedal nie, v krajnom prípade by som mohla o tebe uvažovať. Takže ja som len druhá voľba. Moja ponuka platí teraz. Ber alebo nechaj. Per noi